Tak, ideme na to. Som naozaj nadšený z dnešného hovoru, lebo moja cesta začala podobným hovorom pred 5 rokmi. Pred 5 rokmi som pracoval v reštaurácii. Mimochodom, pre tých, čo ma nepoznajú, volám sa Wesley. Mám 29 rokov. Som z Holandska. 5 rokov som žil v Norsku a v Dubaji. Som za to vďačný, lebo všetko pre mňa začalo v reštauračnom priemysle. Pred 5 rokmi som pracoval v reštaurácii a pýtal som sa sám seba, čo robím so životom. Nebol som spokojný s tým, čo som robil. A viem, že je veľa ľudí, ktorí robia veci, ktoré nechcú robiť. A to bol moment, keď som pochopil, že ak chcem robiť niečo iné, musím začať hľadať nové možnosti. Lebo reštauračný biznis mi nedával to, čo som chcel. Nebola to budúcnosť, ktorú som si predstavoval. Tak som pred 5 rokmi začal skúmať možnosti online zárobku, ako si vytvoriť príjem cez mobil. Aby som mohol viac cestovať, tráviť čas s rodinou a mať viac zdrojov príjmu. Som nesmierne vďačný, že sa to za posledných 5 rokov stalo skutočnosťou. Dúfam, že vás dnes inšpirujem a pomôžem vám dosiahnuť to isté. Možno hľadáte spôsob, ako zaplatiť účty, alebo si vytvoriť príjem na čiastočný či plný úväzok, prípadne online. Jediné, čo vám môžem poradiť, je buďte otvorení a robte si poznámky. Môže to zmeniť váš život. Takže priatelia, zdieľam obrazovku a hneď začíname. Dobre priatelia, tak. Príležitosť, o ktorej chcem hovoriť, je platforma Akashix. Ale skôr, než o tom začneme, chcem hovoriť o niečom inom. Väčšina z nás hľadá 3 veci. Peniaze, životný štýl a čas. A práve toto máme väčšinou obmedzené. Máme málo času, lebo ho vymieňame za peniaze. Presne. Robíme veci, ktoré vlastne nechceme. Všetci chceme mať taký životný štýl. Všetci chceme cestovať. Chceme viac peňazí, ktoré nám uľahčia život. Ale mnohí nevedia, ako začať. Súhlasíte, že ak je čas zarábať cez telefón, je to rok 2025? Asi nemusím byť na tomto hovore. Chcem vám ukázať, že do roku 2025 je možné zarábať cez telefón. Otázka znie, čo vás baví robiť? Aký druh príjmu chcete vytvoriť? Dnes poviem o príjmoch, ktoré sme vytvorili s našim tímom. Ide o obchodovanie a affiliate marketing. Najprv vám však chcem niečo objasniť. A to sú 4 spôsoby, ako vytvoriť príjem. Teda 4 spôsoby, ako prúdia peniaze. Vedeli ste, že 95% ľudí zarába len 5% svetových peňazí? Je to preto, že 95% pracuje pre iných alebo pre seba. Ale všetci máme len 24 hodín denne. Súhlasíte? Nikto z vás nemá 25 hodín. Však? Ak máme 24 hodín a 8-hodinový pracovný deň, meníme čas za peniaze. Máme obmedzený čas, takže môžeme zarobiť len obmedzené peniaze. Realita je, že 5% ľudí zarába 95% svetových peňazí. Sú to podnikatelia a investori. Dúfam, že ste už nadšení. Dnes budem hovoriť o týchto 2 spôsoboch. Poviem, ako sa stať investorom a naučiť sa obchodovať a tiež ako sa môžete stať podnikateľom. Môžete mať vlastný affiliate biznis, ak si myslíte, že je to pre vás to pravé. Tak môžete patriť k tým 5%, čo zarábajú 95% peňazí na svete. Nemusí to byť hneď, ale ak na tom budete pracovať, čaká vás lepšia budúcnosť. Toto je lepšia budúcnosť. Tak poďme rovno na vec. Chcem vám predstaviť platformu Akashix, ktorá už roky mení životy ľudí. Akashix je obchodná platforma od firmy My Daily Choice. Majú špičkové vzdelávanie, fungujú 4 roky v 200 plus krajinách s obratom $500 miliónov. Je to firma bez dlhov, v súkromnom vlastníctve, bez služieb tretích strán. Na týchto platformách učíme o finančných trhoch, napríklad o akciovom trhu. Už ste určite počuli o akciách. Však môžete kúpiť malé podiely Apple a Tesla. Však. Ale učíme aj o trhu s digitálnymi menami. Kryptomeny. Investoval tu niekto do kryptomien? Napíšte jednotku do chatu. Kryptomeny možno budúcnosť platieb. Máme devízový trh, ktorý je tu už extrémne dlho. Forex trh existuje už veľmi dlho. Tieto 3 trhy sa môžete naučiť na našej platforme.
Na platforme sa naučíte zručnosti obchodovania. Chcem vám dať jeden malý tip. Keď začnete študovať novú prácu či šport, prvý deň v tom nie ste dobrí. Súhlasíte? Ale časom sa v tom, čo robíte, zlepšujete. Však a to isté platí aj o obchodovaní. Obchodovanie je súbor zručností, ktoré vám umožnia zarábať kedykoľvek a kdekoľvek z telefónu. Takže ak sa ma pýtate, že či sa oplatí naučiť túto zručnosť, hovorím, že určite áno. Takže chlapci, ja chcem hovoriť o tom, že máte možnosť naučiť sa tieto zručnosti na našej platforme, ale to, čo je prelomové a odlišuje Akashix, je možnosť zarábať počas učenia. Chcem, aby ste to napísali do chatu. Zarábajte počas učenia. Nie je to úžasné? Predstavte si, že by ste v škole mohli zarábať peniaze. Nebolo by to šialené? Však tu sa naučíte zručnosti pre zárobok odkiaľkoľvek a zároveň môžete zarábať. A teraz vám poviem o tvárach Akashix. Prvá vec, o ktorej chcem hovoriť, je naša funkcia obchodovania ťuknutím. Poďme sa teda baviť o funkcii obchodovania ťuknutím. Táto funkcia vám umožní začať obchodovať takmer automaticky už v prvom týždni. Ak sa chcete naučiť obchodovať, ako som spomínal, môže to chvíľu trvať. Niekto sa učí rýchlejšie, iný pomalšie. Môže to trvať týždeň, mesiac či rok. Je to otázka času. Chcem hovoriť o funkcii obchodovania ťuknutím. Môže to trvať týždeň, mesiac, rok, 10 ročie alebo aj dlhšie. S našou platformou môžete zarábať počas učenia sa s produktom nazvaným Tap to Trade. Keď naši lektori, profesionálni obchodníci Akashix obchodujú na svojom účte, pošlú nám SMS-k správu. Dobre, čo sa stane potom je, že sa môžete jednoducho zapojiť do tohto obchodu. Vy si zvolíte mieru rizika. Povedzme, že chcete riskovať 1% alebo 0,5% v tomto obchode. Jednoducho kliknete na schváliť a hotovo. Ukážem vám to na videu. Klepnutím obchoduje Joel. Tu mám nastavené štvrťové riziko. Upravím si to na 1% riziko. Takže schválim tento obchod. Výborne, úspešne ste schválili obchod. Teraz môžem prejsť na uzamknutie obchodu. Ako vidíte, sme v pozícii. Je veľmi jednoduché obchodovať klepnutím. Ako vidíte, sme v obchode. Nemusím sa o nič starať. Keď Joel uzavrie obchod, postará sa o všetko. Nemusím nič robiť. Môžem sa vrátiť k nakupovaniu v obchodnom centre. Takže, super. Dovoľte mi to vysvetliť ešte raz. Nepotrebujete predchádzajúce skúsenosti. Stačí kliknúť na tlačidlo schválenia. Obchodník riadi obchod bez vašich zásahov. Len si zvolíte, koľko chcete riskovať. Kliknete na jedno tlačidlo a obchodník začne spravovať váš obchod. Keď sa obchodník rozhodne vystúpiť kvôli dobrej príležitosti a chce si vziať zisk, urobí to aj za vás. Je to teda proces bez nutnosti zásahu. Ja som v obchodovaní už 5 rokov a nikdy som nevidel takúto technológiu. Nikdy som nevidel technológiu, akú teraz Akash vytvára s funkciou Tap the Trade. Prečo je to také úžasné? Pretože môžete jednoducho ísť do práce. Môžete sa venovať štúdiu. Môžete sa zaoberať čímkoľvek, čím chcete. A keď príde obchod, stačí kliknúť na dve tlačidlá, čo trvá asi 10 sekúnd a máte šancu zarobiť. Takže to je naša funkcia Tap the Trade. Je to naozaj také jednoduché. Predtým, než budem pokračovať, chcem vám ukázať živú platformu, pretože to bude oveľa pôsobivejšie. Ako vidíte na obrazovke, som na stránke Akashix. Všetko, čo potrebujete, nájdete na tejto stránke. Stačí mať základné vzdelanie. Ste úplný začiatočník? Máme kurzy pre začiatočníkov o obchodovaní a ako začať. Potom máme pokročilé, expertné kurzy a školenia pre lektorov. Ak chcete konkrétny štýl, vedzte, že každý obchodník má iný prístup. Nájdite si obchodníka, ktorého štýl sa vám páči a sledujte jeho stratégiu. Ak sa mi páči Rich, kliknem na ňo a mám videá s jeho stratégiou. Teraz sa môžem naučiť obchodovať ako profesionál. Nie je to super? Nejde len o takéto vzdelávanie, ale máme aj živé vysielania. Od pondelka do piatka títo lektori, títo obchodníci idú naživo. A keď sa pozriete na zajtra, utorok, máme asi 18 rôznych obchodníkov vysielať naživo. Na týchto živých prenosoch sa nielen učíte, ale môžete im klásť aj otázky. Takže máte akéhosi mentora. A tiež sa stáva, že títo obchodníci
obchodujú naživo počas vysielania. Niektorí z nich robia obchody priamo počas živého vysielania. Takže ak sa pripojíte k živému prenosu, môžete sa nielen učiť a pýtať sa, ale môžete aj potenciálne zarobiť tým, že budete robiť to, čo oni počas vysielania a jednoducho skopírujete ich obchod. Aby som odpovedal, máme viacero jazykov. Teraz máme živé prenosy v angličtine, francúzštine, nemčine, španielčine, poľštine, slovenčine a arabčine a pribúdajú. Pretože táto platforma, ako som povedal, má len 4 roky. Sme tu, aby sme inovovali a rástli. Takže keď máme veľkú komunitu z nejakej krajiny, pridáme aj lektorov vo vašom jazyku. Ak zmeškáte živý prenos, môžete si ho jednoducho pozrieť neskôr tu. Keď zmeškám živý prenos, kliknem na obchodníka a mám tu všetky záznamy. Pre tých, čo radi obchodujú sami, táto platforma nie je len pre začiatočníkov, ale aj pre expertov alebo pre ľudí s určitými skúsenosťami. Máme tzv. Skenery, ktoré vám pomôžu analyzovať trhy. Poďme sa teda pozrieť na Scanner Go práve tu. Ako vidíte, je tu viac obchodných nápadov, ktoré vám pomôžu rýchlejšie vstúpiť do obchodov. A pomôžu vám samostatne uskutočniť niektoré obchody. Takže existuje 8 takýchto rozdielov. V sekcii výskumu sa ľahko naučíte, ako s týmito skenermi obchodovať. Čo sa mi na tejto platforme páči, je, že nejdeme okolo horúcej kaše. Akash je transparentná platforma, ktorá vám ukáže, čo môžete očakávať. Ak kliknete na výsledky TTT, môžete si prezrieť všetky doterajšie výsledky. Povedzme, že poznám mnohých z vás, ktorí ste súčasťou tímu. Poďme sa pozrieť, kto už je súčasťou tímu. Napíšte jednotku do chatu, ak ste súčasťou tímu Akashix. Dobre, takže tu máme veľa ľudí, ktorí sú už v tíme Akashix. Viem, že radi sledujete nášho top obchodníka Joela. Ak teraz kliknem na Joela, uvidím všetky jeho minulé výsledky. Vidím zisk, ktorý dosiahol od začiatku na našej platforme. Vidíme zisk, ktorý mal minulý mesiac, týždeň aj dnes. Predstavte si, že môžete zarobiť 13% zisk na účte. Poviem vám jednu vec. Aký zisk máme v banke? Žiadny. Vaša banka stojí na mieste. Peniaze v banke stoja na mieste. Čo ak máte účet, kde peniaze môžu skutočne rásť? Pre nováčikov toto sa volá investovanie. Jasné? Obchodovaním robíme naše peniaze rásť. Skôr sme hovorili o výmene. Väčšina ľudí vymieňa čas za peniaze prácou. Obchodovanie je výmena peňazí za viac peňazí. To je obchodovanie. To je investovanie. Dúfam, že som vám dal jednoduchý prehľad o Akash. Ako člen Akashix máte prístup k platforme, webu aj aplikácii. Takže v aplikácii dostanete obchodné tipy, ako som vám ukázal, ktoré sú úplne automatické a ľahko použiteľné. Aj tu sme na obrazovke videli nejaké výsledky. Viete, máme viacero ľudí, ktorí úspešne prechádzajú týmito financovanými účtami. Máme viacero ľudí, ktorí zarábajú peniaze s našimi produktmi, ale chcem hovoriť o niečom viac. Pretože stať sa súčasťou tejto firmy, páni, vás stojí len $149. Vidíte firmy, ktoré by žiadali tisíce dolárov za pripojenie k takejto platforme. No, tu máte všetko zahrnuté. Skenery, vzdelávanie, obchodovanie, jedným kliknutím, obchodné tipy. Dokonca budete súčasťou komunity plnej ľudí s podobným zmýšľaním ako vy a ja. Ako ste videli v chate, keď som sa spýtal, kto je v Akashix komunite, mnoho ľudí odpovedalo. Takže si predstavte, že máte niekoho, kto vám pomôže, povedie vás a podporí s rovnakým zmýšľaním. Ste súčasťou komunity, ktorá rastie nielen mentálne, ale aj finančne. Prístup ku všetkým produktom vás stojí len $149. To je 135 eur. Ak to tak vezmete, je to len 3 eurá denne. To je jedna fľaša Coca-Coly. Takže otázka znie, stojí vám to za to? Oplatí sa vám dať $149 za vaše sny? Nemali by ste to aspoň skúsiť? Mám dnes na tomto hovore 170 ľudí. Takže viem, že ste tu so správnym prístupom. Nie je čo stratiť. Je to len o tomto skúsiť. Ale mám pre vás ešte jedno prekvapenie. Možno si niekto povie,
Dobre, naučím sa obchodovať, využijem odborníkov, aby mi to uľahčili, ale nemám veľa peňazí. Možno zaplatím predplatné, ale čo potom? Nemám toľko peňazí na obchodovanie. A opäť, Akašks prichádza s riešením pre všetkých. A preto milujem Akašk. Keď sa pripojíte, dostanete účet z $10,000 zadarmo. Dovolte mi to zopakovať. Ak sa stanete súčasťou Akašks, dostanete zadarmo účet s vkladom $10,000. Ročné predplatné je teraz zľavnené na $999. Získate účet s vkladom $200,000. Pre neznalých. S financovaným účtom obchodujete s cudzími peniazmi. Tak sa vás znova pýtam, či by vám to stálo za to. Ak prejdete týmto účtom, či už za mesiac, týždeň, 2 alebo 3 mesiace, s našimi produktmi je to možné, ak sa držíte pravidiel. Ak sa držíte pravidiel, ktoré sa naučíte na našej platforme. Povedzme, že ste prešli účtom a zarobíte 10% zisk. 10% zisk z $10,000 je $1,000. Táto suma pôjde priamo vám, ak použijete naše produkty. Nikdy som nič také nevidel. Viem, že meníme životy. Ľudia zarábajú a to tu mení pravidlá hry. Takže pre tých, čo by chceli druhý mesiac zadarmo, máme niečo, čo voláme 3 a zadarmo. Je to šialené, lebo veci sú čoraz lepšie. Predstavte si, zaplatíte $149, páčia sa vám produkty, zarábate, odporúčite to 3 ľuďom a od druhého mesiaca už neplatíte. Je to šialené? Od druhého mesiaca neplatíte nič a ešte dostanete $120. Nie je to šialené? Pre tých, čo chcú byť skôr affiliate a šíriť informácie o tejto skvelej firme, máme tzv. Domáci podnik. Môžete mať vlastný affiliate marketing biznis, ktorý vám môže zarobiť $400, $3,000, $10,000 alebo aj $200,000 mesačne. Počuli ste správne? $200,000 mesačne. Samozrejme, toto sa nestane zo dňa na deň. Ale ak ste vytrvalí, túžite po úspechu a tvrdo pracujete, v takejto firme nie je nič nemožné. Máme mnoho úspešných príbehov, ľudia to už robia a dostávajú výplaty. Tak ak chcete, naskenujte tento QR kód nižšie. Je to bezplatná skupina, nič to nestojí. Je to skupina, ktorá ukazuje všetky výsledky našej komunity zadarmo. Ak sa pripojíte teraz, uvidíte výplaty nášho tímu z minulého týždňa. Vlastne vám to ukážem aj tu. Chcem, aby ste videli tieto výsledky. Toto sú výplaty, ktoré tým získal minulý týždeň. Predstavte si, čo by pre vás znamenalo získať $1,000, $900, $800, $1,800 či $1,100 z obchodovania. Pozrite sa na všetky tie výplaty. Všetci títo ľudia sú v tíme a len používajú produkty. Takže opäť, vieme, že to dokážeme. Vieme, že túto firmu urobíme veľkou. Vieme, že sme tu, aby sme ovplyvnili ľudí. Ak vás to zaujíma, ozvite sa osobe, ktorá vás na tento hovor pozvala. Najprv poďakujte tomu, kto vás pozval. Môže to zmeniť váš život. Ak ste otvorení a túžite po úspechu, príležitosť vám zmení život ako mne pred 5 rokmi. Tak sa ozvite osobe, ktorá vás na tento hovor pozvala. Jednoducho sa jej opýtajte na všetko, čo vás ešte zaujíma. Ak chcete začať, táto osoba vám tiež pomôže. A kto vie, možno sa uvidíme v komunite. Takže vám veľmi pekne ďakujem, že ste tu dnes boli. Prajem vám pekný večer či deň, nech ste kdekoľvek. Potom sa ešte porozprávame. Majte sa krásne.